Čo je? Nespatkaj. No ukáž mamička, ako vieš skákať. Ako hajáš? Ukáž mame, ako hajáš s maminkou. Kde? No kde táto spinka? Ukáž, kde spinka táto. Ukáž, ako spinka táto. Chytro, laškaj si. No, chytro. Čo je? Poď. No idem, veď som prišla ku tebe. Tu som. Ahoj. Ako sa máš? Esti, no a daj si dudku. Daj si dudku. Toto maminka kameruje ťa na pamiatku, aby si mala. Spadneš? No ukáž ešte, ako vieš. Ukáž ešte, ako vieš skákať. No a poď a dole, poď nohy dole a ideme. Poď, ideme pozrieť koníka. Poď nohy dole z gauča a ideme.